V nasledujúcom videu si predstavíme možnosti, ktoré nám nový SharePoint 2013 ponúka v oblasti ukladania dát v tzv. Zoznamoch. Zoznamy v SharePointe sa momentálne v novej verzii nazývajú aplikácie a my si teraz vytvoríme aplikáciu diskusného fóra, teda zoznam diskusných príspevkov. Takže zoznam diskusných príspevkov diskusia máme vytvorený a teraz si vytvoríme prvú tému, ktorá sa bude preberať v tomto diskusnom fóre. Uložíme si túto tému. No a v rámci tejto prvej témy môžu teraz používateľe SharePointu diskutovať tým, že odpovedajú na túto tému. Vidíte, že to odpovedanie a editácia príspevkov, všetko sa deje na jednej obrazovke tej diskusnej témy, čiže nie je potrebné, aby sa otvárali nejaké dialogové okná, aby používateľ bol z toho zmetený. Všetko sa deje priamo na formulári tej diskusnej témy. Čiže to užívateľské rozhranie je opäť trochu zjednodušené. Takže prejdeme naspäť na domácu stránku. Mimochodom ide o tímovú lokalitu, na ktorú pridávame nejaké ďalšie aplikácie v podobe zoznamov. No a teraz si pridajme alebo prezrime si zoznam obrázkov. V rámci tohto zoznamu obrázkov už máme uložené nejaké dva obrázky. Vidíte formulár na editáciu obrázku, rôzne metadáta, ktoré môžete priradiť k obrázkom. Ďalej sa pozrime na možnosti, ktoré nám SharePoint 2013 ponúka v oblasti zmeny dizajnu. Sú tu predpripravené šablóny, z ktorých si môžeme vybrať a môžeme dokonca meniť farebnosť týchto predpripravených šablón. SharePoint nám vždy ponúkne náhľad nad tým, ako naša lokalita bude vyzerať po aplikovaní tejto témy. Ak sa rozhodneme pre jej ponechanie, môžeme si ju prezrieť. Vidíte, že všetky webpartie, všetky prvky, ktoré SharePoint obsahuje, sú zladené v rámci tejto témy. Či už sa jedná o webparty zobrazujúce súhrn úloh alebo zobrazujúce dokumenty. Jediná vec, ktorá ešte nie je zosúladená, je ribbon. Predpokladáme, že vo finálnej verzii SharePointu 2013 toto bude vyriešené.